Čaute, vítajú vás Game Boys. Tu je Domino, tu je Pako, tu je Debil a dokopy sme Aďo Domino. Áno, a my sme Game Boys. Pozrite, aké mám oko, vidíte, oko. Čiže cigán má takú jednu zvláštnu vec, že vie byť biely a vie byť aj čierny, no. Čaute, zdraví vás Game Boys. Bodka. Sme tu ďalšieho videa a budeme preberať Facebook. Viete, jak tam napríklad niekto si dá fotku, že lajkujte ma 1 až 5. Verem aj kritiku. Prídem. Počkajte. Ja tam napíšem nejakú kritiku a on tam povie, že ty pozerám, čo si mi tam napíšeš za kritiku? Enter. Nemá to žiadny zmysel. Proste, keď nechcete kritiku, nedávajte tam fotky a keď už chcete tam dať fotky, tak berte aj kritiku. Keď ty sa niekomu nepáčiš, tak neber to za zle, ty patkani. To bola A možnosť. Možnosť B? Ináč, nebuďte závislí na klávesnici. Nebuďte závislí na dratovej klávesnici. Kúpte si bezdраtovú. Napríklad, viete, jak získať bezdratovú myšku? Veľmi ľahko. Dobre, trošku mi zaasistentuj. Takže ako si vytvoriť bezdratovú myšku? Zdarma a so zeleným plátnom. Do pukľa. Podrž. Čiže ako si vytvoriť bezdrotovú výšku? Klávesnicu, ne? Cvak. No, do klávesnicu. Klávesnicu. Cvak. Dobre, to je jedno. Hlavným tématom bol ten Facebook Klávesnica. Hroch. Dobre, proste, budeme sa s vami pomaličky lúčiť. Nožnice dáme dozadu. A